Multifunkčný športový komplex za základnou školou Ladislava Novomestského mal byť dokončený ešte minulý rok. Termín ukončenia výstavby bol zmluvne naplánovaný do 30. novembra. Hovorkyňa mesta Linda Schneidárová uviedla, že ho realizátor nemohol splniť kvôli dlhej a silnej zime. Napriek zlepšeniu počasia sa koncom minulého mesiaca v areáli nič nedialo. Dnes už upravovali povrch oválu so stavebným valcom a urovnávali okolie ihrísk. Podľa slov jedného z pracovníkov by bežeckú dráhu mali dokončiť do 2 týždňov, avšak všetko záleží od počasia. Ak teplota klesne pod 15 stupňov, čo je predpoveď na nasledujúce dni, nemôžu na oval ukladať tartan.